Zdravím ľudia, tu je Marcez.sk. Ja osobne som prekvapený, pretože vyšiel ešte druhý oficiálny trailer na Justice League od Zacka Snydera. Ani som nevedel, že má výsť nejaký nový trailer. Vlastne tento trailer vyšiel presne po mesiaci, ako vyšiel ten prvý na Valentína. A samozrejme viem o tom, že vyšli rôzne ukážky, teasery na Justice League od Zacka, vyšiel teaser na Batmana, taký Batmanová ukážka, aj na Supermana, aj na Wonder Woman, aj na Aquamana, aj na Flasha a dokonca aj na Steppen Wolfa. Fakt vyzerá parádne, aj Darkseida tam vidíme a hovorím, dnes, presne po mesiaci, ako vyšiel prvý trailer, sme sa dočkali druhého traileru. Hneď ráno prišiel som na YouTube, vidím to tam, normálne som bol v šoku, tak tým chcem naznačiť to, že ja už som ten trailer videl, takže nie je toto úplne first time reakcia, ale poďme sa na to spolu pozrieť. Prečo nie, veď ten film príde už vo štvrtok na HBO Max aj na HBO Go. So begins the end. Darkseid, je to týpek. Steppenwolf parádny. Superman, už zobudený. Není tam tá brada, CGI. Ten vizuál úplne iný, nie je ten Vedonov sračkový. Na parádu. Green Lanterny. A Darkseid na tróne. Čo bol aj ten plagát. Neskutočné niečo, Darkseid úplne, number one. I have a second chance. Superman v tom černom obleku, badass. They said the age of heroes would never come again. Fighting the devil and his army. You know, I don't care how many demons he's fought and how many hells. He's never fought us united. It's time to stand. Fight. Superman, neskutočné. Tento dáva. Is now. Joker. Superman veľa Batmana, tiež s tým černým oblekom, paráda. Jak najlepší kamarády. Paráda, že jo. Tak, a máme to za sebou. Ja môžem povedať, toto je týranie. 4 dní pred vydaním a oni takto ma idú týrať. Toto má vydržať do toho štvrtku. Parádny trailer. Neporovnával by som to, že či je lepší než ten prvý. Mne sa páčili oba. Dalo by sa povedať, nejaké klady má aj ten prvý trailer. A nejaké klady má aj tento nový trailer. Opäť musím zopakovať, bal som sa tej podoby s Steppen Wolfa, vedel som, že Snyder ide tú podobu meniť, že by ju chcel lepšiu. V tej prvej ukážke Aleluja mi to nejak moc nesedelo, ale vyzerá fantasticky, aj čo vyšiel ten spot o Steppen Wolfovi, paráda. Darkseid, oveľa väčší badass podľa mňa než Thanos v Marveli. A len tak mimochodom, je to pravda. Aj Marvel sa priznal, Darkseid bol prvý vytvorený, Thanos bol vytvorený až potom a Marvel sa priznal, že vlastne Thanos je kópia Darkseida. Keby sme už mali hovoriť o tom, že kto od koho kopíruje, tak tuto Warner Bros. Zack Snyder nič nekopírujú. Darkseid bol prvý vytvorený, až potom vznikol aj Thanos od Marvelu. Len tak mimochodom chcem zabrániť nejakým hádkam alebo dohadám, že sa tu kopíruje, Darkseid bol prvý,
vyzerá tu výborné. Niekto by možno povedal, že je taký digibordel, ten Darkseid, nejaké tie akcie, neviem, mne sa to zdá uhladené. Je tu vidieť ten štýl Zacka Snydera, nie tie farbičky do červena od Josha Whedona, čo ich tam dal proste. Hovorím, ten film od Josha Whedona, to je, on robil Marvelovku, nie temný film, ako robí Zack Snyder. Batman fantastický, proste Ben Affleck je u mňa najlepší Batman, aký bol, a jeho veľká škoda, že už ho asi neuvidíme. A Superman ako Henry Cavill, popravde, ak už nebude Henry Cavill ďalej hrať Supermana, tak ma to bude dosť mrzieť, pretože vlastne on rozbehol celý ten DCU vesmír, Henry Cavill ako Superman, a zaslúžil by si ešte nejaký svoj film. Jako v tom čiernom obleku vedľa Batmana vyzerá super, proste čistý BDS a ja osobne, čo sa týka Henryho Cavilla, on nemá moje nejaké extra sympatie a povedal by som, že v seriáli Zaklínač mi tam Henry Cavill fakt nesedí, ale to ani není celkovo jeho chyba, ale chyba slabého scenára toho seriálu Zaklínač, ale Henry Cavill ako Superman je dokonalý a nedokážem si predstaviť ešte Supermana, že by mal byť niekto iný, ale vieme, že už sa J.J. Abrams chystá odbočku o čiernom Supermanovi, takže neviem, no. Chcel by som ešte vidieť Henryho Cavilla ako Supermana, ale nie v nejakej vedľajšej roli, ako nejaké malé cameo. Ja by som chcel jeho vlastný film, proste Man of Steel 2. Ale dobre, vráťme sa späť. Trailer fantastický. Hneď na prvý pohľad je vidno, že to je od Zacka Snydera. Tento trailer je 100-krát lepší, než celý ten dvojhodinový film od Josha Whedona, proste hovorím, ja tam nevidím chybu. Aj tým, čo sa tak nepáčil ten prvý trailer, tak sú z tohto druhého traileru nadšení. A hovorím, toto je normálne týranie. Po tomto traileri mám čakať do štvrtku, však dotedy ma mrle chytá. No tak, povedzte mi, čo si vymyslíte o tom traileri, či sa vám tam niečo páčilo, nebo daj nepáčilo. A ako sa vy tešíte na tento film, či máte predplatené HBO GO, ja mám, takže sa na to hneď vrhnem. Akože neviem ani, aký to má release, či to tam bude hneď po polnoci, alebo až ráno, ale ja prídem z roboty ráno, takže sa na to tam už bude a sa do toho pustím. Nemôžem sa už dočkať. Až som naštvaný, že vydali túto druhú ukážku a idú ma týrať, ale nevadí. Ja som aj rád, zároveň aj nerád, proste už sa nemôžem dočkať. No, a čo by som mal k tomu povedať viac? Už tento týždeň, vo štvrtok, 18.3.2021, konečne uvidíme to, čo sme si pôvodne mysleli, že nikdy neuvidíme. Tak pomene, kto úspeje, aby sme potom to uvideli aj Justice League 2 a 3 a medzi to, aby sme dostali aj Suicide Squad a Air Cut. Musí to uspieť a musíme dočkať dostať pokračovanie. Tak toto ďalej nejde, že iba tento film vyjde a nič viac neuvidíme. Keďže vieme, že to skončí otvorené a ja už to radšej nechám tak, lebo som moc rozkokošený, nadšený. Tak nech sa vám darí, majte sa zatiaľ.